a zo zhubného moru. Svojimi krídlami ťa zacloní a uchýli sa pod jeho perute. Jeho pravda je štítom a pancierom. Nebude sa báť nočnej hrôzy, ani šípu letiaceho vodne, ani moru, čo sa tmou zakráda, ani nákazy, čo pustoší na poludnie. I keď po tvojom boku padnú 1000 a 10 000 po tvojej pravici, teba nezasiahne.